Toto som ti urobila taký zoznam, aby si vedela, aký má Oskarko režim. Tu máš presne napísané, kedy chodí spinkať, kedy papa a tak. Dobre? No. Počkaj, plienky? On už bude mať skoro 3 roky a ešte má plienky? No, má 2,5 roka, áno. A toto leto sa chystám ho odplienkovať. Nie, nie, moja. Začneme s tým dnes. Nie. Nie, to nebude dobre, lebo odplienkovávanie to treba načasovať, takže to nie. No ale môj Zdenko, keď sa odučil od plienok, mal 1,5. Kde je Oskarko? Teraz tu bol, asi v detskej izbe. To nemyslíš vážne, že ho bude odplienkovávať bezo mňa? Dobre vieš, aká je. Oskarko, mene Suze. No kom, co mi je? Musíme sa porozprávať. Joj, daj mi ten zvon, daj mi ten zvon, tak. Lili, prosím ťa, odnes ten zvon, je to nehygienické. Zobrala zvon? Ona mu zobrala jeho obľúbený zvon, je hrozná. Nie je hrozná, je prísna. Tebe sa to vždy páčilo. Áno, však páčilo, veď ako aj teba dobre vychovala, si super chalan, áno, ale Oskarko je môj syn, takže ho chcem vychovávať ja. Nein, nechci, aby som ťa ľutovala. Počkaj. A teraz dáme dolu plienku. Teda tá ho dala pekne do parády. Mama, ja s ňou nechcem byť celý deň. Pšt, buď ticho. Počúvajme ju. Ako chceš, len si popláč. Popláč si, ja mám času dosť, kamarát. A pri mne môžeš plakať kľudne aj celý deň. Kľudne, len pláč. A keď vyhľadneš, skromneš.